Zdravím investori, vítajte späť na kanáli. Dnes sa ponoríme hlbšie do Inflex Edge 360, aj platformy, o ktorej sa v obchodnom svete veľa hovorí. Ak ste niekedy chceli viac obchodných príležitostí každý deň, s pomocou umelej inteligencie, potom si toto video nechcete nechať ujsť. Je to len marketing alebo skutočne ponúka výhodu oproti konkurencii? Poďme to zistiť. Takže, čo presne je Inflex Edge 360i? Je to obchodná platforma založená na umelej inteligencii, ktorej dôveruje viac ako 75 000 obchodníkov po celom svete. Či už ste obchodník s kryptomenami, forexom, akciami alebo komoditami, Inflex Edge 360 AI je navrhnutá tak, aby vám pomohla nájsť ziskové obchody skôr ako ostatní, skenovaním miliónov trhových signálov za sekundu. Takto to funguje. Rýchle skenovanie trhu. Umelá inteligencia analyzuje oveľa viac dát, než by kedy dokázal človek. Nachádza trendy a príležitosti. Zatiaľ čo ostatní si ešte len obnovujú svoje grafy. Žiadne technické problémy. Naozaj stačí sa prihlásiť, skontrolovať si panel a obchodovať. Žiadne kódovanie, žiadne zložité nastavenia. 24. 7 obchodný motor. Umelá inteligencia pracuje, zatiaľ čo vy spíte, skenuje trhy a nachádza signály dňom i nocou. A pre váš pokoj na duši ponúka pokročilé nástroje na riadené rizika a plnohodnotný demo režim, takže si môžete precvičiť bez riskovania skutočných peňazí. Pozrime sa na výhody a nevýhody. Výhody. Rýchlosť a presnosť. Inflex Edge 360 aj poskytuje trhové informácie v reálnom čase. Je naozaj rýchla, rýchlejšia ako čokoľvek, čo som kedy predtým používal. Jednoduchosť použitia. Rozhranie je čisté a vhodné pre začiatočníkov. Nemusíte byť technický expert, aby ste začali. Prispôsobiteľnosť. Môžete použiť automatizované AI stratégie alebo si prispôsobiť vlastné. Máte kontrolu, koľko len chcete. Spoľahlivosť. Nikdy som nezažil výpadky a podpora je rýchla. To je veľká výhoda pre aktívnych obchodníkov. Nevýhody. Krivka učenia. Ak ste v obchodovaní noví, stále sa musíte veľa naučiť. Umelá inteligencia pomáha, ale musíte pochopiť základy. Náklady. Samotná platforma je bezplatná, ale obchodovanie stále podlieha štandardným transakčným poplatkom. Trhové riziko. Ako pri každom obchodovaní neexistuje záruka zisku. Nástroje na riadenie rizika pomáhajú, ale stále musíte obchodovať múdro. Takže, oplatí sa Inflex Edge 360i? Ak to s obchodovaním myslíte vážne, či už ste začiatočník hľadajúci AI vedenie, alebo profesionál, ktorý chce automatizovať a škálovať, táto platforma je navrhnutá tak, aby vám poskytla výhodu. Odporúčam začať s bezrizikovým demo režimom, vyskúšať si AI signály a zistiť, či to vyhovuje vášmu štýlu. Ak chcete konať rýchlejšie, obchodovať múdrejšie a zostať v obraze s aktuálnym trhom, určite si pozrite Inflex Edge 360i. Odkaz je v popise nižšie. Šťastné obchodovanie a dajte mi vedieť, čo si myslíte v komentároch. Ak vám táto recenzia bola užitočná, dajte like a prihláste sa na odber pre ďalšie tipy na obchodovanie. Vidíme sa v ďalšom videu. Obchodujte múdro a investujte bezpečne.